Obec Súľov Hradná a revitalizovaný náučný chodník Súľovské skaly. Objavte prírodné poklady, kultúrne dedičstvo a možnosti turistiky v srdci Súľovských vrchov. Brána do prírodného raja. V lone nádhernej prírody severozápadného Slovenska leží obec Súľov Hradná. Rozprestiera sa v srdci chránenej krajinnej oblasti Strážovské vrchy, kde pod mohutnými bralami súľovských zlepencov vznikla národná prírodná rezervácia Súľovské skaly. Toto územie je jedinečným skalným mestom, ktoré patrí medzi skvosty severozápadného Slovenska. Od Žiliny je vzdialené len niekoľko kilometrov. Najvyšším vrchom Súľovských skál je Žibrid s výškou 867 metrov nad morom. Súľovské vrchy sú pohorím, na úpätí ktorého sa stáročné tradície snúbia s nevšednou krásou skál, lesov a rozprávkových lúk. Obec Súľov Hradná sa nielen nachádza v unikátnom geologickom území, ale je aj živou ukážkou toho, ako môžu miestni obyvatelia, milovníci prírody a turisti spoločne objavovať, rozvíjať a chrániť svoje vnútorné i vonkajšie bohatstvo. Práve tu sa vynie revitalizovaný náučný chodník Súľovské skaly. Je to spoľahlivý sprievodca vo svete prírodných divov, histórie a výsledkov cezhraničnej spolupráce. Prírodné bohatstvo a geologické zaujímavosti skvosty Súľovských skál. Súľovské skaly očaria každého návštevníka rozmanitosťou svojich skalných útvarov. Vďaka pôsobeniu vetra, vody a ďalších geologických činiteľov tu vznikli skalné veže, ihly, okná či brány, ktoré pripomínajú rozprávkové scenérie. Medzi najkrajšie a najznámejšie patrí 13-metrová gotická brána, skalný hríb, sova sovička, šarkania diera a mnoho ďalších útvarov, ktoré rozprávajú príbehy tisícročí. Oblasť je významnou geologickou rezerváciou. Vápencovo-zlepencové útvary nesú stopy morských sedimentov, fosílií a pestrých minerálov. Vďaka tomu sa Súľovské skaly stali živou učebnicou geológie, kde sa dá obdivovať rozmanitosť hornín i procesy formovania krajiny. Fauna a flóra, poklady medzi skalami. Súľovské skaly sú domovom mnohých vzácnych druhov rastlín a živočíchov. V závoji skál kvitnú endemické a chránené rastliny ako poniklec prostredný, klinček včasný, tučnica alpínska či prvosienka holá. Lesy a lúky sú rajom pre milovníkov byliniek a húb, pričom každá sezóna prináša inú paletu farieb a vôní. Tá najpestrejšia je na jeseň. Zo živočíšnej ríše tu možno vidieť rysa ostrovida, víra skalného, vevericu stromovú, medveďa hnedého, muflona lesného či drobné druhy netopierov a obojživelníkov. Vzácne motýle ako jasoň červenooký, vidlochvost feniklový a taktiež jašterice či salamandry dotvárajú prírodnú mozaiku, ktorá je nielen pastvou pre oči, ale aj dôkazom, že ochrana tejto krajiny má zmysel. Náučný chodník Súľovské skaly. História, trasa a význam. Poďme sa spoločne pozrieť do Súľovských skál na prírodné poklady a kultúrne dedičstvo. Pravdepodobne najobľúbenejšou súčasťou tejto rezervácie je náučný chodník Súľovské skaly. Začína ešte pred obcov príjazdom po hlavnej ceste. Dostaneme sa na záchytné turisticko-informačné parkovisko. Miesto je vybavené tabuľami, z ktorých sa dozvieme všetko potrebné. Z tohto miesta vyrážame južnou trasou. Hneď na začiatku sa môže zdať stúpanie do strme. Pribudli schody a zábradlia, čo uľahčuje naše kráčanie. Okruh je dlhý približne 7,5 km a bol vytvorený s cieľom priblížiť návštevníkom prírodné i kultúrne hodnoty územia. Jeho trasa vedie popri najkrajších skalných útvaroch a výhľadoch.
Vyšli sme prakticky najstrmšiu časť. Ďalšia časť už je taká miernejšie stúpanie, lepší chodník. Pôjdeme pekným listnatým lesom až k Gotickej bráne. Tu vlastne tiež to zábradlie jednak slúžilo proti skracovaniu a naopak tu bola zatrhnutá pôda, takže tým sa urobila tá zábrana, sa toto vyrovnalo, nevzniká tu taká erózia a zároveň je tu tabuľa číslo 2, kde sa dá prečítať, oddychnúť. Vlastne prešli sme jednotku, dvojku, postupne až na hrade bude osmička a potom už pôjdeme smerom dole stále a vlastne posledná tabuľa je znova tu, nedaleko začiatku. Takže prakticky je to pekný okruh. Ako kto ide, niekoho hodinku a pol, dve, ty pomalší 2-3 hodiny, podľa toho, ako sa kto kocha našou súlovskou prírodou. Sme piatok odišli, tu nebolo nič a pondelok ráno, keď sme sa vracali robiť schody, tak prakticky chodník bol zatarasený. Takže pokiaľ, aby sme sa dostali ďalej, museli sme poprevierezať chodník, vyčistiť. Takže to sa udialo za jeden víkend. Preto máme v pláne do budúcna také tie suché stromy, ktoré tu niekde vidieť okolo nás, že sú nad chodníkom, mali by sa zrezať a dať pekne povedľa chodníka, aby vlastne nehrozilo nejaké nebezpečenstvo úrazu. No. To sú najdlhšie schody, už boli aj nazvané schody do neba. V minulosti, kedy si tu schody boli, možno 10-15 rokov dozadu, avšak bolo ich len pár, ale keďže tu bol najblatovejší úsek, tak momentálne sa to dalo do takéhoto stavu. Dúfajme, že vydrží dlho, je to agatové drevo, malo by mať životnosť desiatky rokov. Tu vidno, ako si príroda poradí so starým hnilým drevom. Dobrý deň, tak čo, jak sa vám ide? Moc dobře, máme tady takového snímačka trochu, ale jde se nám moc dobře. Pozdravujeme všechny na YouTube. Teda něco k tomu podniku, nebo nevím, či jste tu byli v Súlove? Ne, byli jsme tady asi před 2 měsíci v létě a neskutečně nás to zaujalo, dokonalé místo, tak jsme si řekli, že podzim tady bude ještě krásnější a chtěli jsme přijet. No, jo, úplně úžasné, dokonce dcera nešla do školy, aby jsme tady mohli jít. To sa mi asi nepáči. Jo, doufám, že to zvládne. Jo, jsme nadšení, no, nádherně uděláno ty poučné cedule, které tady všude jsou, tak člověk, když už nemůže, tak se zastaví, něco si o tom přečte, o tom krásném místě a dokonalé místo. Ešte tuto máme aj pána manžela. Já jsem nuda, jako jo. Takže kdo to riadi, to manželka? Ne, to je hlavní manažerka mého času, jo. Ona řekla, že dneska půjdeme tady, tak jdeme tady a hlavně to vybrala kvůli tomu podzimu, jo. Takže, ale je to tu super, protože jsme chtěli jet někde na vrchy a tam jsme se dívali na živou kameru a tam už to je takové smutné, jo. No. Takové všechno opadané a takové hličnany a takové ty věci, že? Tak jsme šli tady, no, takže super, no. Dobre, Naprostá spokojenost a dejte like a odběr. Je to tady strašně krásné. No. A ešte jak sa voláš? Ela. Ela, takže Ela pozdravujeme a nech si to užehne, sa tu aj ešte vrátiš aj o niekoľko rokov. Děkuji. Dobre, čau. Majte sa. No a to je vlastne tiež také kritické miesto, kde pribudol rastcestník, kde vlastne ozaj na hrad sa pokračuje ďalej, avšak je tu kratučká zachádzka ku Gotickej bráne, čo je jedna asi z najzaujímavejších prírodných vecí v Súlove.
Chodník je vybavený 17 náučnými tabuľami, ktoré pútavými textami a fotografiami ponúkajú cenné informácie z oblasti ochrany prírody, geológie, histórie i miestnych tradícií. Je to ideálna príležitosť spojiť pohyb v prírode so vzdelávaním a objavovaním. Najvyšším bodom chodníka je hrad Súľov. Prvé písomné zmienky o ňom nájdeme v listine zo 4. júna 1470. Vďaka svojmu umiestneniu bol považovaný za jeden z najneprístupnejších hradov na považí. V stredoveku slúžil predovšetkým na pozorovanie strategických ciest. Takže ahojte, my sme dneska išli na Súľovský hrad novým chodníkom, ktorý je naozaj dobre správený a ďakujeme. Po prehliadke hradu chodník pokračuje severnou trasou a vracia sa na východiskové miesto parkovisko. Je prístupný pre rodiny s deťmi, vášnivých turistov i fotografov, každý si tu nájde to svoje. Chodník má dlhoročnú históriu a vznikol vďaka nadšeniu miestnych obyvateľov a odborníkov, ktorí chceli ochrániť a propagovať tento unikátny kraj. Postupom času sa stal nielen turistickou atrakciou, ale aj dôležitým vzdelávacím nástrojom, ktorý rozvíja vzťah verejnosti k prírode. Revitalizácia chodníka – nový dych pre tradíciu a zážitky. Náučný chodník bol sprístupnený verejnosti už v roku 1975. S plynúcim časom a nespočetnými krokmi návštevníkov sa niektoré jeho časti spolu s informačnými tabuľami dostali do nevyhovujúceho technického stavu. V roku 2025 však prešiel významnou obnovou vďaka projektu Revitalizácia náučného chodníka Súľovské skaly, ktorý bol spolufinancovaný z Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci programu Interreg Slovensko-Česko 2021 až 2027. Obnova zahŕňala vyznačenie trás, rekonštrukciu schodov, výhliadkových miest a náučných tabuľ, ako aj nasadenie digitálnych prvkov pre moderné vzdelávanie. Chodník je tak ešte prístupnejší a bezpečnejší, čo ocenia nielen rodičia s deťmi, ale aj menej zdatní návštevníci. Na príprave a realizácii malého projektu sa výraznou mierou podieľali štátna ochrana prírody, správa chránenej krajinnej oblasti Strážovské vrchy a obec Veľké Karlovice z Českej republiky. Cezhraničná spolupráca spoločne za poznaním a rozvojom. Jedným z dôležitých aspektov bol rozvoj cezhraničnej spolupráce. Tento projekt je výsledkom dlhoročného priateľstva a spoločných kultúrnych väzieb obcí Súľov, Hradná a Veľké Karlovice. Vzájomné partnerstvo prinieslo nielen výmenu skúseností v oblasti ochrany prírody, ale aj spoločné projekty na podporu turizmu a kultúrneho podujatia, ktoré spájajú ľudí na oboch stranách hranice. Je to príklad spolupráce, pri ktorej spoločné aktivity posilňujú miestnu identitu a prinášajú nové možnosti pre rozvoj turistiky a kultúrnych väzieb. Spoločne pozývajú návštevníkov z oboch strán hranice k objavovaniu krás Súľovských skál a malebného územia Horního Vsacka, kde sa príroda a tradície prelínajú do jedinečného celku. Pozvanie na návštevu. Objavte srdce Súľovských skál. Ak túžite po spojení s prírodou, objavovaní tajomstiev geologickej minulosti či spoznávaní pôvodnej slovenskej dediny, obec Súľov Hradná a náučný chodník Súľovské skaly vás srdečne vítajú. Navštívte miesta, kde sa nakrúcali filmy ako Otec, Pachohybský zbojník, Marco Polo či rozprávky Sokoliar Tomáš, Zakliatá jaskyňa a ďalšie. Objavte povesti spojené s hradom Súľov, ten dodnes ukrýva príbeh o pýche, klamstve a statočnosti obyčajného človeka. O hájníkovi jeho krásnej dcere Ľudmile a mocnom pánovi Súľovskom. Príďte načerpať energiu z čerstvého vzduchu, vychutnať výhľady, ktoré sa vám vrijú navždy do pamäti, a odniesť si kúsok inšpirácie, ktorú ponúka len kraj bohatý na históriu,
prírodu a priateľských ľudí. Náučné tabule rozšíria vaše vedomosti vo všetkých oblastiach. Stačí vykročiť a príbeh Súľovských skál sa začne písať aj vo vašom srdci. Absolvovali sme teraz túru náučným chodníkom k hradu. Sme prešli a všimli sme si, že sú tam nejaké nové schody. Išlo sa nám fajn a páčilo sa nám táto trasa. Odporúčame. Ahojte, volám sa Jaro. Prišiel som sem s mojou rodinou, keďže sú jesenné prázdniny. Išlo sa nám parádne, boli tam aj schodíky, ktoré boli dobre správené. A vlastne aj cestou dolu tie reťaze pomôžu pri zjazde aj pri deťoch. Takže dobré. Vo svete počítačov a mobilov je to vítaná aktivita. Orava pozdravuje zo Súľovských skál. Super. Ahojte.